Pri tomto recepte sa opäť vrátime k mojej najobľúbenejšej kuchyni. Dnes si pripravíme ňoky s prošutom a omáčkou zo syra grana padano. Najskôr si očistíme a nasekáme cesnak na drobno. Z cesnaku odkrojíme tieto konce. Je to podobné, ako keby ste krajali cibulu. Takisto tie konce z cibule nie sú požívateľné, takže pri cesnaku je to presne to isté. Nasekáme úplne nadrobno. Ale spomeniem, že ja už som si dal variť vodu, pretože je to takisto dôležité, aby pri takom jednoduchom a rýchlom recepte sme mali pohotovosti aj vodu, aby sme zbytočne nemarnili svoj čas v kuchyni. Ďalej si nasekáme tieto spodné časti, iba tie spodné časti z lahôdkovej cibulky. Tieto zelené časti si necháme stranou, pretože takisto ich použijeme. A cibulku nasekáme podobne ako cesnak, úplne nadrobno. Rozohrieme si panvicu. Je dobre použiť panvicu s väčším rozmerom, ako je napríklad táto. Ďalej si nakrájame prosciutto na malé kúsky. Je dobre krájať na pravidelné kúsky, bez kože. Tú kožu zo spodu treba samozrejme odstraniť. No a keďže sa jedná o pomerne jednoduchý recept nielen na prípravu, ale aj čo sa týka skladby surovín, tak to je všetko, čo potrebujeme na náš základ. Tak na rozohriatú panvicu pridáme nakrájané prosciutto spolu s nasekaným cesnakom a lahôdkovou cibulkou. Pridáme olivový olej, trochu masla. Trochu masla, to znamená asi tak jedna lyžica masla. A v krátkosti orestujeme. Medzi tým sa nám začala variť voda, ktorú poriadne osolíme. Ako pri všetkých cestovinách, aj ňoky patria do skupiny cestovín svojím spôsobom. Aj keď ňoky u nás znamenajú halušky. Ale halušky sa varia v osolenej vode, takže je to v podstate jedno. A kým sa nám základ restuje, tak kľudne si môžeme hodiť ňoky do vriacej osolenej vody. Tieto ňoky sa pomerne krátko varia, takže to jedlo bude veľmi, veľmi rýchlo hotové. Keď máme základ orestovaný, pridáme 0,5 dl vína. Vínko pochopiteľne necháme odpariť. Mierne okoreníme čiernym korením. Môžeme pridať aj štipku soli, ale treba byť opatrný, pretože všetci dobre vieme, že prosciutto púšťa sol. Takže fakt len opatrne. A keď sa nám vínko odparilo, pridáme aj zohriatý vývar. No a posledná ingrediencia, ktorá patrí do našeho receptu, je samozrejme syr grana padano. Toho tam ide pomerne dosť. Syr grana padano nastruháme najemno rovno do omačky. A za mierneho miešania omačku krátko povaríme. Tá omačka začne pomaličky husnúť vďaka maslu, ktoré sme pridali, ale aj tak toho masla si pridáme ešte ku konci trošku viacej. Medzi tým, kým sa nám omačka varí, tak skontrolujeme si naše noky. Väčšinou platí, že noky sú uvarené vtedy, keď vyplavajú na povrch. Prvá už je na vrchu, počkáme, kým budú aj ostatné. A takisto ochutnáme našu omáčku. Je to fakt už len vďaka týmto surovinám, ktoré sme použili, prosciutto a syr grana padano. Je to fakt rizzo talianske jedlo. Ňoky sú uvarené. Ako môžete vidieť, vyplávali všetky na povrch. Takto uvarené ňoky pridáme rovno na panvicu k omáčke. A ešte v krátkosti povaríme. Tesne pred koncom pridáme ešte trochu masla. Počkáme, kým sa nám maslo rozpustí a tým nám tú omáčku aj pekne zahustí. No a úplne na záver pridáme nadrobno nasekanú zelenú časť z lahôdkovej cibulky. Takú jednu menšiu chlapskú a veľkú ženskú hrst nasekanej zelenej lahôdkovej cibulky.
Tak ako vidíte, tento recept je veľmi, veľmi jednoduchý. Asi myslím, že kto ho nevyskúša, tak zaváha určite. Ide o veľmi sité jedlo, takže je treba dávať pozor na množstvo, aby ste to zbytočne neprehnali. Na záver pridáme hoblinky syra Grana Padano. A ešte môžeme posýpať zvýškom lahvotkovej cibulky. Tak je to veľmi jednoduché jedlo, veľmi, veľmi chutné. Dúfam, že si ho všetci uvaríte doma a budete si ho chváliť do konca svojho života. Dobrú chuť.